moje prvé jedlo po svadbe v Macedónsku. Ochutnávam tieto fazule, baked beans. How is it called? Tavče gravče. Tavče gravče. Let's give it a try. It's not like from a can. No. Není to jak z konzervy. Je to dobré. Takže toto je tavče gravče. A dala som si to ako predjedlo a ešte budem mať rybu. Takže je to s paprikou a s nejakým korením. Macedonia is known for like... Odšťavené granátové jablko. A druhé jedlo mám rybu, ktorú mi práve očistili. Vyzerá to jak losos, ale je to rout. Zabalený citrón, aha, aby nepadli semienkami tam. Chvostky semienka. Koštovka. Bude to skoro ako salmon. No, rybička dobrá, ale už sa mi nechce vyberať kosti. Strašne veľa ich tu je. He cleaned it for you. Cleaned it, vybrali ju. Chuďatko, ale stále veľa kostí.